Dobrý deň, priatelia zdravia a verím tomu, že niektorí z vás aj šampióni zdravia, ktorí sa zaujímate viacej o svoje zdravie a robíte preto úplne maximum. Takže v dnešnej prednáške sa budeme venovať hlavne bunkovej energii, čiže celkovo energii, vitalite a tým pádom súvisiacej aj predĺženiu veku, dlhovekosti a akým spôsobom vlastne toto dosiahnuť. Povieme si o tom, ako doslova zapnúť energiu, čo je vlastne tou podstatou bunkovej energie, čo nám zapína. Čiže dostaneme sa k takým kľúčovým mikroživinám, ktoré sú v podstate najdôležitejšie preto, aby naše telo fungovalo, aby sme neboli závislí na tabletkách, ale aby sme jednoducho riešili svoje zdravie výživou, mikroživinami a vhodným výberom týchto živín. Takže postupne si budeme vysvetľovať jednotlivé tieto skratky, ktoré vidíte na obrázku, ako ALA, NMN, čiže dozvieme sa také tie tajomstvá, možno mnohé skratky už poznáte. Čiže povieme si o tom, akým spôsobom môžeme obnoviť bunkovú energiu a tým pádom aj ovplyvniť proces starnutia. Ale na to, aby sme toto dokázali, tak musíme najskôr pochopiť príčiny starnutia, že prečo starneme a čo je to vlastne, aký proces prebieha, aby sme dokázali potom tieto príčiny riešiť. Čiže starnutie to nie je len počet rokov. Tento proces sa prejavuje najmä tým, že postupne strácame bunkovú energiu. Ďalej, tým, že starneme, tak ďalší taký dôležitý faktor, ktorý neustále nezastaviteľne pribúda, je chronický zápal. To znamená, stále sa nám zvyšuje zápalové procesy pribúdajú v tele. Potom postupne bunky strácajú schopnosť deliť sa, tvoriť dcérske bunky, obnovovať tkaniva. Toto sa spomaluje, až sa to nakoniec zastaví. Ďalej vekom pribúda bunkový odpad. Zapratáva nám bunky a potom pribúda poškodenie toxínmi. Tým, že prijímame potravu, dýchame, všetko je znečistené, rôzne toxíny, postreky, herbicidy, tak toto všetko naše bunky otravuje, poškodzuje. Čiže dostávame sa k prvému faktoru, ktorý výrazne ovplyvňuje starnutie a to je všeobecný úbytok energie. Bez energie žiadna bunka nedokáže existovať a vlastne energia je kľúčom života bunky. Čiže vekom dochádza k tomu, že bunky strácajú schopnosť tvoriť energiu. Vidíme to aj na tom, že vlastne starší ľudia nedokážu sa hýbať tak rýchlo, pomalšie rozprávajú. Skrátka, všetky orgány sa spomalujú a je za tým nedostatok energie. Je tu však pomoc mikroživín. Pokiaľ použijeme správne mikroživiny, tak my vieme tieto mechanizmy zvrátiť. Dokonca vieme ešte zvýšiť tvorbu energie a tým pádom metabolicky bunky doslova omladiť. Povieme si, akým spôsobom dosiahnuť tento stav, ale to bude neskôr v prednáške. Ešte by som pripomenul ďalší taký faktor, ktorý nám vlastne spôsobuje starnutie. Základný mechanizmus je teda dlhodobý zápal. Zápal poškodzuje bunky a vekom pribúda. Zápal vieme ovplyvniť napríklad mikroživinami ako EPA a DHA. Tieto skrátky si vysvetlíme neskôr v prednáške, ale už ten obrázok vám asi napovedá, že čo to budú za skratky, mnohí ich poznáte. Ďalším faktorom, ktorý je charakteristický pre starnutie, tak je spomalenie tvorby nových buniek. A za týmto je vlastne poškodenie nášho softvéru, čiže genetického materiálu. Každá bunka obsahuje DNA, ktorá je zbalená do chromozómu. A chromozóm má také koncové časti, ktoré sa nazývajú teloméry, to sú vlastne tieto svetlé konce. A tieto svetlé konce predstavujú akési biologické hodiny. Pri každom delení bunky sa teloméra nepatrne skracuje. A postupným skracovaním, ako prichádzajú nové generácie buniek, tak toto má vplyv na delenie, až sa bunka vlastne prestáva deliť. Čiže má obmedzený počet, pokiaľ to nie je kmeňová bunka, tak má obmedzený počet delivých cyklov. A rôzne vplyvy epigenetické, ako toxíny, zápal a ďalšie faktory nám vedia toto urýchliť alebo spomaliť. Čiže aj na nás,
či dokážeme vhodnými mikroživinami ochrániť teloméry a tým spomaliť starnutie, alebo naopak, či ho urýchlime. Čiže spomalenie tvorby nových buniek. Potom ďalší faktor, tiež ktorý je dôležitý, je oxidácia, čiže oxidačné poškodenie a toxické poškodenie. Potrebujeme dostatok antioxidantov, aby nás vlastne chránili pred oxidačným poškodením buniek. A takisto potrebujeme príjmať v potrave živiny, ktoré nás detoxifikujú, aby vlastne odstráňovali z tela tieto látky, ktoré neustále príjmame spolu s potravou, hromadia sa nám v tele. V prípade, že nemáme dostatok týchto detoxifikačných látok, tak nám môžu výrazne poškodzovať celé telo tkanivá. Čiže ďalší taký faktor je, že vekom nám pribúda bunkový odpad a takisto samoočista buniek sa spomaluje. Bunky nie sú schopné už tak sa same očisťovať. Čiže my potrebujeme obnoviť bunkovú recykláciu a tým pádom vymeniť nefunkčné bunky za zdravé. Túto bunkovú recykláciu nazývame aj tzv. Autofágiou. To znamená, že v bunke existujú organely, ktoré sa nazývajú lyzozómy. A tieto vedia pohlcovať tie poškodené bielkoviny častice, recyklovať ich a bunka potom z tohto recyklovaného materiálu vytvorí nové funkčné častice. Čiže týmto mechanizmom autofágie sa bunka akoby omladzuje. A to isté platí aj pre mitochondrie, energetické továrne bunky, ktoré tiež podstupujú proces tzv. Mitofágie, to znamená tie bunky, ktoré tvoria energiu, tie elektrárne bunky, ktoré sú slabé, poškodené, tak zanikajú a bunka si vytvorí nové, ktoré sú zdravé a funkčné. A tým pádom tá bunka ako opravená dokáže produkovať viacej energie, čiže sa doslova omladzuje. Povieme si, ktoré živiny na to najviac fungujú, ako vieme tento proces ovplyvniť. Čiže celkovo, ako môžeme starnutie ovplyvniť? V prvom rade treba zobrať do úvahy, že máme genetickú výbavu, čiže to je ten náš akoby software, počítačový software, ktorý vplýva celkovo na náš život, na kvalitu života, na naše zdravie, na energiu v rozsahu odhadom 5 až 15 %. Čiže nie je to veľa. My sme si povedali, že za všetko môže dedičnosť, že to je vrodené, že musím ochorieť. Nie je to celkom tak, pretože je tu faktor tzv. Epigenetiky. To znamená, že až 90 % toho, ako budeme žiť, aké budeme mať zdravie, záleží len na nás, ako sa budeme starať o seba. Čiže epigenetika je spôsob, akým zapíname jednotlivé tie gény, ktoré máme uložené, ako ich používame. Je to ako s automobilom, ktorý je vybavený najmodernejšou elektronikou, všetkými možnými pomocnými systémami a je vyrobené z najkvalitnejších súčiastok. Avšak keď s tým automobilom zaobchádzame zle, môžeme ho kľudne zničiť aj za rok. A to isté platí aj s našim telom. Čiže my môžeme mať dobrý software, výbavu, ale keď sa budeme k nášmu telu správať tak, že budeme ho poškodzovať, tak vlastne z hľadiska epigenetiky zapíname zlé gény a poškodzujeme celé telo. Čiže teraz by som sa dostal k top 10 mikroživinám a zoradil som to tak, že tie mikroživiny začneme od konca, čiže tie, ktoré nám dokážu jednoducho zvyšovať energiu buniek, tým pádom nám dokážu posilňovať našu vitalitu a v konečnom dôsledku predĺžovať život, dlhovekosť, to, aby ste sa mohli tešiť z vnúčat, aby sa vnúčata mohli tešiť z vás, v prípade z právnúčan, aby ste boli spolu dlhšie a hlavne, aby ste boli zdraví a dobre ste sa cítili počas celého života. Takže poďme na tieto mikroživiny, ktoré sú to. Top 10 a 9 som zaradil vitamíny skupiny B, konkrétne vitamín B9 a vitamín B12. B9 je kyselina listová alebo metylfolát a B12 je metylkobalamín. Tieto dva vitamíny sú ochránci nášho softvéru, čiže chránia chromozómy a tým pádom nám nepatrne tiež spomalujú biologické hodiny starnutia. Tým, že chránia software, chránia náš genóm, tak podporujú, predĺžujú delivú schopnosť buniek a tým pádom predĺžujú aj to, ako sa dokážu jednotlivé tkanivá regenerovať.
Ďalším takým dôležitým faktorom, prínosom vitamínov B9 a B12 je to, že tieto vitamíny spoločne znižujú homocysteín. A vie sa, že hladina homocysteínu je rizikový faktor pre srdcovo-cievne ochorenia. Pokiaľ nie je dostatok B9 a B12, čo sú tzv. Metylačné faktory, ktoré vedia potom transformovať homocysteín na neškodnú látku. Čiže je potrebné z hľadiska ochrany a z hľadiska homocysteínu. Tieto dva vitamíny. Akým spôsobom môžeme doplňovať? Tak jednak je to pestrá strava, ale častokrát sa stáva, že tieto vitamíny sa nachádzajú v malom množstve v strave. Najmä pokiaľ sa jedná o vegetariánov, tak majú veľmi nízky prístup k vitamínu B12. Čiže je vhodné doplňovať a keď si vyberáme nejaké doplnky výživy, tak odporúčam vitamín B9 vo forme metylfolátu, nie kyseliny listovej, nakoľko niektorí ľudia nevedia dostatočne využiť kyselinu listovú, ktorá sa musí v tele premeniť na metylfolát. Čiže je lepšie brať metylfolát, odporúča sa 2000 mikrogramov denne, nie menej ako obvykle býva v tých doplnkoch, býva to dávka nedostačujúca. A potom B12 je tiež vo forme metylkobalamínu, nakoľko často môžete sa stretnúť pri doplnkoch výživy s formou, ktorá sa nazýva kianokobalamín. Tento je menej účinný, biologicky menej vstrebateľný. Takže keď už si budete vyberať tieto dva vitamíny, tak metylfolát a metylkobalamín. Živinou číslo 8 v poradí je vitamín E. Vitamín E je antioxidant, ktorý je rozpustný v tukoch. To znamená, že chráni nám bunkovú stenu. Nakoľko bunková stena sa skladá z tukovej dvojvrstvy, ako vidíte tu, a tým vlastne nám izoluje prostredie vnútra a vnútorné prostredie bunky a vonkajšie prostredie plazmu. Čiže chráni nám obsah bunky. Vitamín E znižuje zápal. To sme si spomínali ako jeden z faktorov starnutia. Čiže pravidelný príjem vitamínu E má zmysel, tiež nápomocný zmysel v znižovaní zápalových procesov a znižuje tiež ako antioxidant, teda pôsobí antioxidačne a tým pádom nám chráni pred poškodením. Vitamín E sa vyskytuje v 8 modifikáciách. 4 sú tzv. Nasýtené formy, tokoferoly, a 4 sú nenasýtené tokotrienoly. Čiže vitamín E nie je jedna látka, ale je to v skutočnosti 8 látok. Možno budete prekvapení, že je to skupina látok. Čiže keď bereme do úvahy vitamín E ako všetky látky, tak nazývame to ako vitamín E úplného spektra. Čiže v prírode sa vyskytujú tieto látky v 8 formách. A zistilo sa, že práve tie nenasýtené formy, tzv. Tokotrienoly, sú v niektorých faktoroch až 50-krát biologicky účinnejšie ako tokotrienoly, to sú tie nasýtené formy vitamínu E. Vlastne je možné získať dostatok vitamínu E z bežných zdrojov, tak prakticky to nie je možné, pretože nie je možné konzumovať buď toľko oleja alebo toľko plodín, aby sme dokázali zabezpečiť aj dostatok tokotrienolov, nakoľko tokotrienoly sa prakticky nenachádzajú v rastlinných olejoch, ktoré pestujeme v našom pásme, čiže to sú tie repkový, sojový, slnečnicový olej, alebo napríklad olivový olej, tu sa tokotrienoly prakticky nenachádzajú. Kde sa nachádzajú tieto zdroje? Vitamín E plného spektra s tokotrienolmi alebo tokotrienoly sú vzácne a vyskytujú sa napríklad v oleji z rýžových otrúb. Obsahuje až 50% z celkového obsahu vitamínu E vo forme tokotrienolov, takže olej z rýžových otrúb. Potom ďalším výdatným zdrojom vitamínu E v nenasýtenej forme je surový panenský nespracovaný palmový olej. Čiže nie ten rafinovaný, to čo už je chemicky poškodené, ale keď získame ten panenský olej, tak tu celkový obsah z vitamínu E tvoria až 75% práve tie vzácne tokotrienoly. Takže netreba až tak hádzať do koša ten panenský olej, palmový olej, pokiaľ je nespracovaný panenský. Tedy môže byť prínosný.
A ďalším zdrojom, prírodným zdrojom vitamínu E v nenasýtenej forme je tropický plod, ktorý sa volá anato. Obsahuje až 90% zastúpenie nenasýtených foriem E vitamínu. Túto formu vitamínu môžete nájsť aj v doplnkoch výživy, ale vyskytuje sa veľmi zriedkavo. V produktoch nutraceutika však sa používajú výlučne tieto formy prírodného vitamínu E, a to sú vlastne tie fullspektrálne tokoferoly a tokotrienoly. Napríklad sa nachádzajú v karnozíne alebo konkrétne vitamín E kapsuly, ktorý obsahuje tento plnospektrálny vitamín E. Takže dá sa k tomuto zdroju vitamínu E dostať aj vo forme výživového doplnku. Dostávame sa k živine, ktorá získava miesto 7 a ním je vitamín D3, vám dobre známy, alebo cholecalciferol. Ako funguje tento vitamín? Tento vitamín sa vytvára pôsobením slnka v pokožke, alebo ho môžeme získavať z potravy. A prečo je tento vitamín tak nesmierne dôležitý? Prečo ho máme na 7. mieste zo všetkých z tisícov doplnkov? Tak zapína nám vyše 1000 génov, až 1200, možno viacej. Veda ide neustále ďalej a zistilo sa, že vlastne je to akoby zväzok kľúčov, obrovský zväzok kľúčov, ktorý keď stratíme, tak nevieme odomknúť strašne veľa génov, ktoré normálne prestávajú fungovať a naše zdravie začína upadať. Takže preto je nesmierne dôležité celý život mať dostatok. Nie je to nejaký liek, ktorý stačí vybrať týždeň, dva, ale to je celoživotná záležitosť, pretože vitamín D3 sa mení v tele na hormón, na kalcitriol, ktorý to všetko riadí v bunkovom jadre. A čo je dôležité z hľadiska našej prednášky a z hľadiska dlhovekosti, vitality, zdravia, že znižuje zápal. Čiže ten, kto má dlhodobo optimálne hladiny vitamínu D, kto si to stráži, tak má aj nižší zápal, nižšiu hladinu zápalu do vyššieho veku. A tým, že vlastne znižuje zápal, rovnako chráni DNA a teloméry, čiže spomaluje proces starnutia a robili sa skutočne na to výskumy, kde sa sledoval bunkový vek a v súvislosti s vitamínom, s hladinami vitamínu D a zistilo sa, že rozdiely boli až 10 až 15 %, keď porovnávali nízke a vyššie hladiny vitamínu D. Vitamín D môžeme teda získavať do slniečka, ale v našom pásme väčšinu roka je problém, pretože slnko je príliš nízko, prechádza veľkou vrstvou atmosféry a UV žiarenie je odfiltrované, čiže nedokážeme si ho vytvárať v pokožke. A preto je na mieste sa postarať o to, ako ho doplniť nejakými vhodnými doplnkami. Odporúčam vitamín D, ktorý je vo forme kvapiek, čiže olejové kvapky, nie tabletky. Je tu jeden jednoduchý dôvod, že vitamín D je látka dobre rozpustná v tukoch, čiže keď ho máme v kvapkách, tak vieme, tieto kvapky olejové veľmi dobre sa nám vstrebávajú črevnou sliznicou a vieme vstrebať všetko. Avšak tablety, keď užívame tablety, tak vitamín D to sú mikrogramy, dajme tomu 40 miliontín gramu, ktoré sa nachádza v jednej tablete. Keď ho naviažeme na ten minerálny nosič, tak on ostane pevne nalepený na tie častice, neuvoľní sa a prejde trávením, vylúčime ho a prakticky účinnosť je výrazne znížená v porovnaní s tým, keď sa užíva v roztokovej forme. Takže kvapky. Ešte je otázka, koľko tohto vitamínu D príjmať. Názory sa rôznia. Štandardne je dávka určená na 400 jednotiek denne, ale povedal by som to, čo je odporúčaná denná dávka, čo nájdete, čo je referencia na výživových doplnkoch. Tak to je dávka, ktorá nám zabezpečuje, aby sme nespadli do priepasti nedostatku. Čiže to je 400, to nie je, že optimum, to neberte ako optimum, to je to, že tieto dávky sú niekedy tak koncipované, že len aby niečo bolo, len zase, aby sme neboli až moc zdraví. Takže pozor na to, 400 určite nestačí. A odporúčam od 2000 jednotiek do 5000 jednotiek denne v závislosti od toho, ako nám pracuje imunita, či potrebujeme stimulovať imunitu, či máme ochorenia, akú máme telesnú hmotnosť a aké máme hladiny. Ale to už je potom na detailnú konzultáciu s nejakým odborníkom, koľko vitamínu D, ale vždy je tu táto hladina odhadovaná. Dostávame sa k živine číslo 6 a tým je skrátka EPA. Je to omega-3 mastná kyselina, eicosapentaenová kyselina a nachádza sa v morských rybách alebo v rybom oleji, ktoré sa získava z týchto rýb.
A čo je dôležité z hľadiska biologických procesov a starnutia, dlhovekosti, vitality, energie, že pôsobí protizápalovo intenzívne. Čiže intenzívne protizápalovo je dôležité dlhodobý celoživotný príjem tejto omega-3 mastnej kyseliny, nakoľko telo si ju nevie vytvárať. My sme závislí na tom, aby sme ju mali. Takže odporúčam tiež pravidelnú dlhodobú konzumáciu v dávke okolo 500 až 1000 mg. Nemusíte to vážiť, stačí, keď si uvedomíte, že to predstavuje asi jedna veľká lyžica rybieho oleja. To zodpovedá 500 až 1000 mg EPA. Druhá omega-3 mastná kyselina, ktorá je na mieste 5, je omega-3 DHA, alebo docosahexaénová kyselina. Táto sa tiež nachádza ako súčasť rybieho oleja, takže nemusíte ju vôbec užívať extra. Keď si dáte tú veľkú polievkovú lyžicu, tak tam budete mať tiež DHA. A DHA je doslova výživa pre mozog, tiež pôsobí mierne protizápalovo a chráni tým pádom nukleové kyseliny, genetickú informáciu a prispieva k dlhovekosti. Avšak nesmierne je dôležitá zase pre zdravie mozgu, mentálne schopnosti aj vo pokročilom veku a taktiež pre ostré videnie. Takže je dôležité tiež okolo 250 až 500 mg, čo už je práve v jednej veľkej lyžici rybieho oleja. Len teda pripomínam, že nie je to záležitosť, čo je týždňová alebo dvojtýždňová. Ja osobne už roky beriem rybí olej, každý deň si dávam po raňajkách s jedlom. Že treba sa skrátka stále o to starať. Tie živiny nie sú tabletky, nie sú to lieky, sú to živiny, takže potrebujeme ich stále. Dostávame sa k ďalšej živine a na 4. mieste sa nachádza cysteín. Čo je to cysteín? Je to aminokyselina a obsahuje organicky viazanú síru. Práve o to kráča, že je to zdroj organickej síry. Čiže tento poskytuje nám síru, z ktorej sa potom v tele vytvára glutatión. Glutatión to je najsilnejší bunkový antioxidant, aký v tele existuje. Je vnútri bunky a nesmierne chráni bunku, detoxifikuje bunku a môžeme viacerými spôsobmi posilňovať tvorbu glutatiónu. Čiže jedným z nich je aminokyselina cysteín, ktorá sa nachádza napríklad v bielkovinách, potraviny, ktoré obsahujú vysoké množstvo bielkovín, napríklad vaječný bielok, hydinové mäso, sír, tvároh, jogurt, morské ryby, strukoviny alebo napríklad aj orechy. Pre vegetariánov, kto uprednostňuje, tak je možné istým spôsobom aj týmto zabezpečiť prísun cysteínu. Sú však potraviny, ktorých sa nachádza minimálne, a to je rýža, cestoviny, múka, sladkosti, ovocie, takže takmer žiaden cysteín, čiže tu nemôžeme očakávať, že si budeme vytvárať nejaký glutatión, sú to viac menej zdroje energie. Často ešte v praxi sa používa N-acetylcysteín, čo si viete kúpiť v lekárni, dáva sa to ako mukolitikum na odkašliavanie a to je vlastne taká acetylovaná forma cysteínu. Tu je problém, že jednak je to zbytočne predražené, môže to prekyslovať žalúdok, spôsobiť pálenie žahy, takže ja osobne neodporúčam, nakoľko prezradím vám také jedno malé tajomstvo, že dokonca ani ten cysteín, keď budete potrebovať, keby ste sa aj rozhodli, že chcete acetylcysteín, tak nemusíte, lebo ešte aj cysteín sa dá nahradiť tým, že ho nahradíme top 1 živinou, ale o tom si povieme neskôr. Tá top 1 živina nám dokáže ešte prekonať účinnosťou v tvorbe glutatiónu cysteín. Ale k tomu sa dostaneme až nakoniec. Len aby ste mali túto informáciu, že je dôležité aj dostatok bielkovín, čiže nielen samé sacharidy konzumovať, cukry, škroby, chleba, rýžu, zemiaky, ale potrebujeme kvalitné bielkoviny. Živina na 3. mieste dôležitosti je koenzym Q10. Iste vám je mnohým známy koenzym E10. Čo to je vlastne? Je to nesmierne dôležitý kofaktor, ktorý sa zúčastňuje tvorby bunkovej energie ATP alebo adenozín trifosfát. Je to energia, keď si to predstavíme, akoby akási digitálna mena, niečo to, čo bežne koluje a vymieňa, tak koenzym Q10 je akoby vymieňač elektrónov a on nám vlastne sprostredkuje tú energetickú výmenu v mitochondrii, čo máme tu aj znázornené na obrázku. Tam vidíte lamely a tam sa vlastne nachádzajú v mitochondrii vo vnútri
rôzne enzymy a tam vlastne prebieha tá premena AMP, ADP, ATP, to znamená adenozín monofosfát, difosfát až trifosfát, čo je vlastne najvyššia forma, najvyšší energetický potenciál. Čiže koenzym Q10 nám povedané laicky zabezpečuje vnútorné dýchanie bunky, energetický metabolizmus a zároveň koenzym Q10 je aj silným antioxidantom. Čiže to umožňuje nám výmenu energie, tvorbu energie, chráni nás a tým, že je to silný antioxidant, tak chráni nukleové kyseliny a tým pádom prispieva k dlhovekosti. A prečo túto látku pridávať? Zistilo sa, že vekom túto látku si naše telo prirodzene vytvára samo. A zistilo sa, že vekom dochádza k výraznému poklesu tvorby tejto látky v tele, pričom približne už od 30. až 40. roku života klesá o 50 až 60% a viac. A tým pádom nám tento pokles energie v orgánoch, v bunkách nám postupne vedie k zlyhávaniu orgánov a najmä k zlyhaniu tých orgánov, ktoré potrebujú najviac energie. A to sú orgány ako srdce, pečeň, obličky, pankreas, kde vlastne nedostatok energie potom spôsobuje to, že srdce nám začne fibrilovať, kmitať, zlyháva, nedokáže pumpovať krv a to isté sa deje potom aj s ostatnými orgánmi. Tu môže ešte vstúpiť do tvorby koenzymu Q10, zhoršiť situáciu lieky, ktoré sa nazývajú statíny, ktoré sa používajú na znižovanie tvorby cholesterolu. A pokiaľ blokujeme cholesterol, tak blokujeme aj tvorbu koenzymu Q10. Čiže toto nám môže ešte viac zhoršovať situáciu a zvyšovať nedostatok koenzymu. Čiže ako vieme získať koenzym Q10? Napríklad z potravín. Z potravín nachádza sa najmä v živočíšnych produktoch, a najviac v srdci, pečení, obličkách, čiže vnútornosti, bravčové mäso a napríklad mäso hydinového pôvodu. Avšak neodporúčam vnútornosti pre obsah toxínov, toxických látok aj celkovo. Čiže toto nie je ideálny zdroj rozhodne koenzymu Q10 a takisto pomerne vysoký obsah koenzymu má rybie mäso, makrela, losos, sardinky alebo tuniak a z rastlinných zdrojov sa nachádza najmä v semenách alebo napríklad vo fermentovanej ryži. Tu vidíme údaje, že koľko sa asi nachádza koenzymu Q10 na 100 gramov jednotlivých potravín. Čiže rádovo to nie je veľa. Keď si pozriete od 11 mg, čo sme pri vnútornostiach, tak po 3 až 5 tuniak, mäso alebo oriešky 2 až 2,5. Čiže ten obsah je pomerne nízky a vzhľadom na to, keď si uvedomíme, že koľko ho v priemere naše telo vyrába. Naše telo vyrába denne v priemere okolo 1000 mg koenzymu Q10. Čiže ak nám vekom klesá jeho tvorba o 10%, čo je len o 10, tak už nám to tvorí 100 mg úbytok. A tým pádom my ho nedokážeme nejako potravou plnohodnotne nahradiť. Nejde to jednoducho. To by sme museli zjesť, neviem, či 10 kg mäsa alebo 20 kg orechov. Toto nie je možné, avšak je tu potom top živina, ktorá nám to ešte vie kompenzovať, ale to bude vlastne tá posledná, o ktorej si budeme hovoriť. Čiže koenzym Q10 je dôležitý, je potrebné ho príjmať, avšak vieme ho ešte potom aj zlepšiť jeho recykláciu. V akej forme koenzym Q10 doplňovať? Najlepšie je koenzym Q10 doplňovať tak, keď je rozpustený v oleji. To znamená, u nás napríklad je dostupný rybí olej s koenzymom Q10, to je vlastne olejový roztok. Tým pádom každá jedna molekula, keďže je rozpustená v oleji, tak nám dokáže veľmi ľahko prechádzať črevnou stenou. Na obrázkoch vidíte, že koenzym Q10, keď ho umiestnime do pohára s vodou, tak nám pláva na hladine, nerozpúšťa sa. Táto látka je veľmi dobre rozpustná v tukoch. A toto sa deje aj s kapsulami. Keď užijeme kapsulu, tak sa nám nechce obsah rozpustiť v tráviacich šťavách, nevie sa previesť na molekuly a tým pádom nevie prestupovať črevnou stenou. K tomu potom výrobci pridávajú rôzne emulgátory, aby sa dostali na maximálne 30% strebateľnosti. Čiže
pokiaľ konzumujeme nejaký doplnok, ktorý obsahuje vo forme kapsúl alebo tabliet s koenzymom, tak musíme si byť vedomí, že biologická dostupnosť je asi 30% maximálne a ich 70% hádžeme do koša, nevyužijeme. Pokiaľ ho máme rozpustený v tukoch, tak využijeme 100%. Čiže toto je zásadný rozdiel, ako možno využiť aj, akým spôsobom vhodne podávať, vhodným spôsobom konzumovať. Čiže to bol koenzym. Teraz sa dostávame k mikroživine číslo 2. Veľmi dôležitá mikroživina a táto sa nazýva NMN, alebo nikotinamid mononukleotid. Čo to znamená, táto skratka NMN, nikotinamid mononukleotid? Je to v podstate aktívna forma vitamínu B3. Takže B3, ktorá sa v tele aktivuje. Prebieha to tak, že my keď užijeme vitamín B3, keď sa nám streba do krvného obehu, tak prichádza do pečene a v pečení sa vitamín B3, alebo on sa aj nazýva nikotinamid, tak sa nám mení, tým, že sa nám k nemu ešte priviažu ďalšie také časti molekuly, z neho vzniká NMN, čiže nikotinamid mononukleotid. No a jedine NMN, táto forma vitamínu B3 má schopnosť prechádzať bunkovou stenou dovnútra. Čiže v pečení si vytvoríme NMN a ďalej tento prechádza dovnútra bunky a tam sa vytvorí nám dvojičky. A tieto dve NMN molekuly vytvoria nám NAD+, alebo nikotinamid dinukleotid. Čiže dve spolu sa spojili a vzniklo nám NAD+, a to je vlastne katalizátor bunkovej energie, ktorý nám katalizuje tvorbu tých ATP molekúl. Výhodou práve tejto molekuly, tejto aktívnej formy vitamínu B3 je to, že sa nám veľmi rýchlo vstrebáva do krvného obehu a potom sa veľmi rýchlo mení už priamo na bunkovú energiu. Zistilo sa v štúdiách, že už počas 15 minút sa nám premieňa už na NAD+. Tu vidíme na grafe, akým spôsobom nám pribúda, čiže tuto NADčko ide hore a NMNko ide dolu. Čiže tu keď sme užili NMNko, tak najskôr jeho hladina v krvi stúpla, ale potom klesne, ale prudko nám stúpa NAD. Čiže už priamo energetický kofaktor tvorby energie. Pretože to je dôkaz toho, že NMN sa nám v bunke premenilo na NAD. A toto sa deje veľmi rýchlo. Takže vie to veľmi rýchlo naštartovať energiu a zvýšiť úroveň energie buniek. Aké účinky nám okrem energie prináša táto molekula? Nikotinamid, okrem toho, že nám teda zvyšuje energiu, tak zlepšuje nám metabolizmus a celkovo energiu. Zistilo sa, že vlastne hladiny NAD+, tohto energetického kofaktoru, nám klesajú. Medzi 40. a 60. rokom môžu hladiny NAD+ klesnúť až o neuveriteľných 50%. Možno to niekedy nepocítime, ale častejšie áno, že jednoducho už aj športovci, keď sa aj koľko snažia, nedokážu to tak rýchlo podať taký výkon. Čiže je tu pokles dokonca až o 50%. A potom ten pokles pokračuje. Odhaduje sa, že každým rokom strácame 1% tvorby hladiny NAD+. Čiže toto je veľa. A to je vlastne dôkazom toho, že prečo sa cítime slabší, mentálne menej výkonný, niekedy je horšia nálada, jednoducho nedostatok energie. No a tým, že my do tela dodáme už hotový, ten posledný predstupeň NMN, ktorá nám dokáže priamo vstúpiť do bunky cez bunkovú stenu, tak tým vieme najúčinnejším spôsobom a najrýchlejšie zvýšiť koncentráciu NAD+, toho energetického kofaktora. Čiže zvýšime metabolizmus, zvýšime tvorbu energie a čo je dôležité, zistilo sa, že NMN je na rozdiel od vitamínu B3 má schopnosť aktivovať, čiže opravovať našu DNA. To znamená ešte dokonca vylepšiť niektoré genetické chyby, ktoré sa tam nachádzajú, nakoľko NMN stimuluje tvorbu sirtuínov. To sú také bielkoviny, ktoré práve starajú sa o opravu genetických informácií. Pokiaľ sa nachádzajú v chromozome nejaké poškodené miesta, tak práve sirtuíny, tieto bielkoviny dokážu tieto miesta vyhľadať a opraviť ich.
Čiže NMN nám poskytuje aj aktiváciu týchto oprav a tým nám vlastne dokáže doslova naše bunky omladzovať, vracať biologický vek buniek. Ale neznamená to, že nám ho vráti za jeden týždeň. Zase je to mikroživina, takže je dôležité sa starať o telo, o organizmus dlhodobo. Nie, že jeden týždeň a že potom už budem mladý, zdravý, šťastný a neviem čo všetko. Ako si často ľudia sľubujú od rôznych tabletiek, že tabletka všetko vyrieši, že je to magické riešenie na jeden týždeň. A v akej forme možno odporúčam NMN ako doplnok výživy dávke okolo 300 mg denne a k tomu napríklad vitamín E plného spektra, čo vyrába nutraceutika pre energiu, dlhovekosť a vitalitu. Takže je to kombinácia dvoch látok, energia a silný antioxidant vitamín E úplného spektra v jednej kapsulke, ktorá je vegánska, neobsahuje žiadne aditíva a je farbená prírodnými extraktom z fialovej mrkvy, takže sú tam len prírodné farbivá. Tak a dostávame sa k živine číslo 1, ktorá stojí na vrchole pyramídy všetkých živín, nejaká taká kráľovná živín a je to kyselina alfa-lipóová, možno vám známa mnohým. Je to látka, ktorá sa vytvára v našom tele, takže zase nie je to žiadna chemikália, je to telu vlastná látka. A táto látka sa zúčastňuje tvorby energie ATP, NAD+, ktoré som už spomínal. A tým, že nám výrazne ovplyvňuje tieto dva energetické faktory, tak táto látka nám doslova nám zapína bunkovú energiu a takisto glutatión nám dokáže stimulovať, zvyšuje antioxidačnú ochranu, detoxifikuje, čiže vidíte tu veľké množstvo účinkov, ktoré má jedna jediná látka. To je úplne úžasné. A už by som len na záver ešte taký predposledný obrázok, čiže zapína nám energiu, to znamená mení nám adenozín monofosfát na difosfát a trifosfát. To je vlastne tá základná energetická jednotka, naša energetická mena v bunke. Takže nezabudnime na túto látku a to, čo som spomínal, to tajomstvo, že je to recyklátor. ALA nám recykluje vitamín C, vitamín E a vitamín a Q10. Nepotrebujeme toľko týchto vitamínov, keď máme ALA, a je najúčinnejším zdrojom pre glutatión. Takže nahradí nám cysteín, všetky ďalšie látky, toľko účinkov v jednej látke. Takže odporúčam ALA okolo 300, 600 až 900 mg denne. Ďakujem za pozornosť.